Srdečne vás vítame v tomto novom videu, kde sa podrobne pozrieme na funkcie Intuitive, ktoré sa týkajú pokročilého vývoja fotografického portrétu. Stačí sa jednoducho presunúť na tlačidlo menu, zísť až k položke Portrét, aby ste sa dostali na stránku venovanú funkciám vývoja portrétu. V hornej časti panelu portrétu môžeme vidieť nápis Ritratto AI, teda umelá inteligencia. Táto funkcia na to, aby fungovala, vyžaduje aktívne internetové pripojenie. Potom sú tu funkcie na opravu svetla tváre, vľavo a vpravo, tlačidlá omladenie, starnutie, objem vlasov a hladká pleť. Bezprostredne pod týmto sa nachádza rozbaľovacie menu pre transformáciu tváre. Po jeho rozbalení môžeme objaviť jednotlivé charakteristiky tváre a možnosť ich postupne upravovať jednu po druhej. Tesne pod týmto v ružovej farbe môžeme vidieť tlačidlá, ktoré nám umožňujú vykonávať cielené úpravy, ako napríklad zlepšenie zrenice, vybielenie skléry, zvýraznenie červenosti pier a zlepšenie obočia. Nižšie sa nachádza celá rada tlačidiel na úpravu a rozvoj portrétu. Intuitívny filter, ktorý si čoskoro ukážeme, jesenný filter a potom celá ďalšia séria tlačidiel, vrátane jasu subjektu, tónu subjektu, možnosti zvýšiť alebo znížiť svetlá na pozadí a otvoriť tiene na subjekte. Teraz sa pozrime na niekoľko príkladov, aby sme lepšie pochopili, ako čo najefektívnejšie využiť tieto funkcie úprav na rôznych fotografiách. V prípade snímky, ktorú práve sledujeme na obrazovke, teda fotografie zhotovenej vonku s prirodzeným osvetlením, konkrétne so slnečným svetlom za chrbtom subjektu, môžeme okamžite aplikovať intuitívny filter, pretože tento filter sa veľmi dobre hodí do svetelných podmienok, ako je táto fotografia. To, čo urobí, je mierne otvoriť tiene, obnoviť svetla a pokúsiť sa urobiť fotografiu čo najčitateľnejšou, aspoň ako východiskový bod. Stlačme tlačidlo pre intuitívny filter a môžeme pozorovať, že veľmi efektívne obnovuje svetlá na pozadí a jemne otvára tiene na subjekte, čím pripravuje fotografiu na čo najlepšie možné spracovanie. Následne môžeme ďalej znížiť svetlá na pozadí stlačením príslušného tlačidla, aby sme videli výsledok a možno aj trochu viac otvoriť tiene na subjekte pomocou tlačidla umiestneného tu na pravej strane. Pozrime sa, ako to pôsobí na našu fotografiu a povedal by som, že doteraz odviedol vynikajúcu prácu. Pripomínam vám, že tlačidlá, ktoré tu nájdete, sú zamerané iba na subjekt, teda na samotný portrét. Zatiaľ čo ak chcete zasiahnuť do celej fotografie, musíte sa presunúť na stránku nástroje, kde nájdete automatické úpravy pre celú fotografiu. Vráťme sa teraz späť na stránku zameranú na portrét a pokúsme sa aplikovať ďalšie dostupné funkcie tejto stránky. V tomto momente by som odporúčal zvýšiť aj jas na subjekte, stlačíme toto príslušné tlačidlo a uvidíme, ako sa svetlá otvárajú priamo na subjekte, čím je optimálne oddelený od pozadia. V tomto momente môžeme tiež stlačiť tlačidlo, zlúčiť vrstvy, ktoré boli vytvorené. Na záver, keďže sa nachádzame v prirodzenom prostredí tejto fotografie, môžeme vyskúšať aplikovať jesenný filter, aby sme portrétu dodali nádych osobitosti a jedinečnosti. Stlačením príslušného tlačidla nám za okamih poskytne jesenný filter s klasickými a charakteristickými farbami tejto sezóny. Zatiaľ čo ak by som mal záujem aplikovať napríklad zvýšenie úrovne jasnosti s príslušnými štecami plus a mínus, stačí mi intuitívne stlačiť tlačidlo, ktoré vytvorí vrstvu jasnosti a je potrebné si zapamätať, že maska, ktorá sa vytvorí, je čierna. Takže náš štetec, ktorým budeme malovať na detaily, ktoré chceme zvýrazniť, musí byť bielej farby. Ak ste si tieto farby prehodili alebo máte inú alebo čiernu, nezabudnite dať do popredia práve bielu. Potom stačí malovať na všetky oblasti, ktoré chcete zvýrazniť a po dokončení operácie
Môžeme zlúčiť všetky naše vrstvy. Teraz sa pokúsme urobiť niekoľko ďalších príkladov. Pokračujme teda na detailnú fotografiu, aby sme mohli dôkladne a precízne preskúmať všetky funkcie na vylepšenie zreničiek, pier a obočia. Aby som postupoval správne a efektívne, čo sa týka sekcie tlačidiel v ružovej farbe, musím najprv stlačiť tlačidlo na výber. Po jeho stlačení sa objaví štetec, ktorým môžem starostlivo vybrať konkrétne oblasti, ktoré chcem upraviť. Takže vyberiem zreničky očí, ak mám záujem zlepšiť zreničky, a vyberiem obočie, ak chcem vylepšiť obočie pomocou príslušného tlačidla. Musím sa sústrediť na jednu vec po druhej. Teraz som stlačil a vybral zreničky a idem stlačiť tlačidlo na vylepšenie zreničiek. Aplikujme identický postup na úpravu obočia. Najprv stlačíme tlačidlo na výber, precízne vyberieme obočie na fotografii, stlačíme príslušné tlačidlo a zvýrazníme ich. Následne môžeme zlúčiť všetky vrstvy a vykonať rovnaký postup pre bielko oka, aby sme ho vybielili. Najprv starostlivo vyberieme, upravíme veľkosť štetca, vyberieme zaujímavú oblasť a potom stlačíme tlačidlo na vybielenie bielka. Môžeme vidieť, ako sa vybielila zaujímavá časť oka. V prípade začervenania pier stačí urobiť to isté, teda starostlivo vybrať pery a stlačiť príslušné tlačidlo. Ak by sme chceli zmeniť nejaký detail tváre, stačí otvoriť rozbaľovacie menu transformácie tváre a napríklad zatvoriť pery. Môžeme teda stlačiť na výšku úst na menej, aby sme znížili priestor medzi perami. Keď dosiahneme vzdialenosť, ktorá sa nám páči, môžeme menu zavrieť alebo možno aj upraviť niečo iné, čo chceme zmeniť, napríklad pridať náznak úsmevu s tlačidlom plus. Následne môžeme uzavrieť menu. Na dokončenie celého tohto portrétu by som sa presunul na stránku s nástrojmi a transformoval ho na čierno-biely. Mám k dispozícii dve možnosti, kanonickú a profesionálnu. Stlačíme kanonickú pre prvú konverziu, potom by som mu mohol pridať aj trochu kontrastu. Vidíte, že sa otvorí úroveň nastavenia kontrastu. Uistite sa, že keď vidíte čiernu masku, skontrolujete, či je štetec nastavený na bielu farbu. Potom môžeme upraviť našu veľkosť štetca. Keď sme sa rozhodli pre optimálnu veľkosť štetca, môžeme začať maľovať na konkrétnu oblasť, ktorú si želáme upraviť. Takže aj kontrast. V tomto prípade zjednotím všetky vrstvy a potom mu môžem pridať aj trochu jasnosti. Rovnaký postup, takže prejdeme na všetky oblasti, ktoré nás zaujímajú. Dobre, následne spojíme všetky jednotlivé vrstvy a môžeme považovať tento portrét za úplne dokončený. Na tomto úvodnom pláne môžeme aplikovať intuitívny filter na začatie procesu vývoja, potom by som sa presunul na výber, aby sme zlepšili zreničky. Upozorňujem, aby ste si dôkladne pamätali, že je potrebné umiestniť sa na vrchnú vrstvu alebo dokonca spojiť všetky vrstvy, čo je najlepšie urobiť pred začatím celého procesu vývoja. Vylepšili sme zrenicu a v tomto konkrétnom prípade sme zrenicu naozaj výrazne vylepšili. Môžeme opätovne vybrať a pokúsiť sa jemne zdokonaliť obočie. Pery sa mi zdajú už dostatočne červené. Môžeme jemne vylepšiť aj osvetlenie na tvári. Pozrime sa na túto funkciu podrobnejšie. Tu upravíme osvetlenie na pravej strane a tu na ľavej strane automatizovane. Najprv prepojím jednotlivé úrovne a následne stlačím tlačidlo na ľavej strane. Intuitive bude spolupracovať s programom Photoshop, aby dôkladne premýšľal a poskytol mi optimálnu úroveň pre osvetlenie tváre. Je potrebné chvíľu vyčkať, pretože pracuje cez internetové pripojenie a využíva umelú inteligenciu. Poskytne nám výsledok, pozrime sa, aké to bolo predtým a aké je to teraz. Jemne upravil osvetlenie na tvári.
Môžeme stlačiť tlačidlo pre tónovanie subjektu a následne by som povedal, že môžeme prejsť na ďalší portrét. V tomto konkrétnom príklade môžeme otestovať tieto tlačidlá. Vyskúšajme funkciu hladká pleť, ktorá dôkladne vyčistí portrét. Vidíte pred a po. Na nasledujúcej fotografii môžeme vyskúšať tlačidlo omladenie, ktoré je určite častejšie používané ako tlačidlo starnutie. Tieto funkcie, keď stlačíte tlačidlo, potrebujú trochu času na spustenie, pretože pracujú cez internetové pripojenie a cloud Adobe. Po dokončení nám vráti výsledok a môžeme vidieť pred a po skutočne omladený subjekt. Môžeme mu dokonca pridať aj jemný náznak úsmevu. A voilà, aj v tomto konkrétnom príklade máme príležitosť stlačiť tlačidlo na jemné vyhladenie pleti a uvidíme, čo nám to prinieslo späť. Môžeme vyskúšať aj úpravu osvetlenia na tvári. Robím to na pravej strane, pretože osvetlenie prichádza z pravej strany subjektu. Vidíte, že sa následne otvorí ďalšia vrstva, kde sa osvetlenie na portréte upraví. Následne môžeme zlúčiť jednotlivé vrstvy dohromady. Teraz sa zameriame na funkciu pripraviť bábku. Táto funkcia je špecificky určená na oddelenie subjektu od celej fotografie. Prakticky vytvorí samostatnú vrstvu, kde bude iba subjekt oddelený od zvýšku fotografie. Oddelený od kompletnej fotografie a na spodnej vrstve bude iba pozadie bez prítomnosti subjektu. Takže bude fungovať pomocou umelej inteligencie, aby dôkladne zaplnil všetky tie oblasti, ktoré pôvodne zaberala prítomnosť subjektu. Poďme sa teraz pozrieť na praktický príklad. Stlačme na tlačidlo Pripraviť bábku. Počkajme, kým Intuitive a Photoshop začnú pracovať. Vidíte tu okienko generovania, čo znamená, že sa momentálne generuje pozadie za našim hlavným subjektom. Po dokončení tejto operácie budeme mať našu vrstvu hore so subjektom a druhú vrstvu iba s pozadím. Takže ak skryjem tú prvú vrstvu, vidíte, že za ňou sa nachádza len pozadie, takže sa znovu vytvorilo prostredie fotografie bez prítomnosti subjektu. Tento typ spracovania je vykonaný pomocou umelej inteligencie a vyplnenia pozadia, takže sa môže stať, že v rôznych prípadoch môže byť fotografia vyplnená iným spôsobom, teda nesprávne, a namiesto zjednotenia pozadia môžu byť pridané aj objekty alebo iné subjekty. Môže sa to stať a v takom prípade nám bude postačovať zopakovať celú operáciu na konkrétnom objekte, ktorý bol neúmyselne vložený umelou inteligenciou. V tomto konkrétnom prípade však pracovala viac než dobre, takže môžeme bez akýchkoľvek problémov pokračovať s našou marionetou. Pokračujme teda smerom nahor v ponuke programu Adobe Photoshop, kliknime na možnosť úpravy a potom zíďme nadol k voľbe bábková deformácia a kliknime na ňu. Adobe Photoshop zhromaždí náš objekt a vytvorí jeho sieť, aby sme mohli aplikovať bábkovú deformáciu. Marioneta je navrhnutá na aplikovanie rôznych transformácií alebo manipulácií na daný objekt, takže na našej vytvorenej sieti postačuje umiestniť kontrolné body a následne stačí tieto kontrolné body presúvať tým spôsobom, že sa umiestnime pod tieto body a posunieme ich požadovaným smerom. V tomto konkrétnom prípade môžeme upraviť iba sklon tela daného subjektu. Po upravení pozície subjektu podľa našich predstáv je nevyhnutné stlačiť tlačidlo V v hornej časti ponuky.